Hovorí sa, že Rómovia majú rytmus v krvi. Opäť to potvrdili v celovečernom programe plnom temperamentných melódií, tanca a zábavy 21. septembra na pódiu hlavnej sály Domu kultúry. Podujatie sa koná už niekoľko rokov. Jeho cieľom je ukázať bohatstvo tradícií a samozrejme pokúsiť sa zlepšiť vzájomné vzťahy práve prostredníctvom prezentácie ich kultúry a mentality. Spev a tanec je pre naše mesto a pre náš kopaničiarsky región naozaj to pravé orechové. A je jedno, či je to naša muzika kopaničiarská, alebo či je to tá vaša, a ja teraz poviem cigánska. Po príhovore predsedníčky Spoločnosti slovensko-indického priateľstva Anny Galovičovej a zástupkyne primátora Mijavy Emílie Maniačkovej už pódium patrilo domácemu súboru Kamoro a ich programu, v ktorom ukázali, že vedia nielen spievať a tancovať, ale predviedli i svoje herecké danosti a priblížili, ako Rómovia v minulosti na Mijave žili. Večer plný temperamentu a nespútanej hudby pokračoval vystúpením profesionálneho rómskeho divadelného súboru Romatan z Košíc, ktorý je uznávaným šíriteľom rómskej kultúry doma i v zahraničí a Slovensko reprezentoval napríklad v Krakove, Budapešti, Mníchove, Viedni či Paríži. Lákadlom bolo i vystúpenie Anity Soul s hudobným doprovodom uznávaného slovenského klaviristu Eugena Vizváriho. Na pódiu diváci videli i ďalší rómsky súbor, tentokrát zo susedných Čiech Šukar Čaja a kráľa rómskych piesní Jana Riga. Aj keď to v tento večer tak určite nevyzeralo, začleniť sa do spoločnosti je pre mnohých Rómov zložité a tak naša otázka smerovala práve na spôsob, ktorým by sa obe strany, teda majorita aj minorita, mali vydať. Svoje o tom vie i starosta obce, kde žije až 80% Rómov. Tam Rómovia a nerómovia žijú spoločne zmiešaní v dedine. Tá segregácia už skončila už dávnejšie predtým, takže vychádzajú kadejako. No, tak to závisí aj na ľuďoch, akí ľudia žijú. A čo by sa podľa vás dalo spraviť, aby si aj jedna aj druhá strana dokázala výjsť a dokázali spolu normálne nažívať? Spoločné riešenie je zamestnanosť. Ak by bol každý zamestnaný, nemali by čas jednak starať sa o iné veci, každý by sa staral o vlastnú prácu, každý by mal vlastne všetkého dosť. Ako by sa podľa vás dali najúčinnejšie zotrieť rozdiely, ktoré často delia Rómov a nerómov? No určite jednou z ciest je treba aj takéto kultúrne podujatie, kde nerómske obyvateľstvo môže vidieť kultúru Rómov a zažiť ju priamo na svojej koži a na svoje oči. Ale v prvom rade si myslím, že chýba v tejto našej spoločnosti väčšia tolerancia a väčšia spolupatričnosť. Rozvíjať tak, aby majorita a minorita by bola spoločné. Len zatiaľ sa to nám ešte natoľko nepodarilo, lebo sú na Slovensku také obce, kde ešte Rómovia stále žijú mimo obce. A myslím, že toto je tá najväčšia chyba. Určite takéto vystúpenia, koncerty a muzika z mojej strany, hudba by mohla pomôcť k tomu, aby vlastne sme oslovili aj tú majoritnú spoločnosť. Takže mali by sme byť tolerantní, určite aj Rómovia, aj nerómovia. Najdôležitejšie je to, čo sa práve teraz deje, aby sme sa stretli a spoločne sa zoznámili priamo v teréne na takýchto krásnych podujatiach, ako už má tradíciu tento váš program. To, čo ste vy tu dokázali na Mijave spolupracovať a pozitívne výsledky a nemáte tu problémy, tak toto know-how odovzdať aj na východné Slovensko, aby aj z oboch strán bola tá ústretovosť a spolupráca a potom sú aj výborné výsledky a ten svet je trošku krajší. Večer rómskej kultúry sa nekonal iba vďaka mestu Mijava, spoločnosti slovensko-indického priateľstva či finančnej podpory úradu vlády, ale najmä vďaka dvom ľuďom, ktorí v roku 2001 stáli pri zrode občianskeho združenia Osveta mijavských Rómov, manželov Karola a Pavlíny Herákovcov. Nastúpili na dlhú cestu snahy zlepšiť život rómskeho etnika a ich začlenenia do spoločnosti. Je to už odtedy 12 rokov, ale keď sa tak obzriem naspäť,
tak myslím si, že a mnohí aj Mijavčania to môžu potvrdiť, že darí sa. Dokázali sme ich tak lepšie integrovať sa do spoločnosti a keď to tak zoberiem celkové, kde chodíme po vystúpeniach a kde sú naozaj tie strašne také veľké problémy, že kde tá majorita sa nevie, ako si zblížiť s touto minoritou, by som povedala, všade by som odporúčala takéto komunitné centrá, aby sa tie národy zbližovali a lepšie spoznávali. Ale nie len cez tie komunitné, ale ja by som povedala, že v prvom rade cez tú kultúru. Spĺňa komunitné centrum účel, za akým bolo pred rokmi v Zámiave založené? Určite spĺňa. Môžeme to vidieť aj na tých aktivačných prácach, môžeme vidieť aj ako deti sa spolu hrajú, môžeme to vidieť aj dneska, že sú tu bieli a sú tu Rómovia. Tá spolupatričnosť tam nejaká existuje a mám za to, že keď sa toho niekto chytí taký, ktorý má k tomu vzťah, tak ako sa to stalo na Mijave, tak v tom prípade naozaj to všade odporúčam, lebo tá spolupráca je naozaj dobrá.